i Kaniarska, ja si myslím, že zo Vostranca hral dobrý futbal. Myslím si, že tak ako super, aj my sme celkom dobre kombinovali na tomto ťažkom teréne. Myslím, že z oboch strán boli šance, možno, že výsledok mohol byť trošku iný, aby diváci mali trošku viacej radosti z toho, ale ja si myslím, že aj diváci si mohli prísť na svoje a aj napriek tomu, že sme prehrávali vlastným gólom, tak musím pochváliť, alebo musíme pochváliť naše mužstvo, že dokázalo vyrovnať a ja si myslím, tak ako som už povedal, že to bolo celkom dobré stretnutie a sme radi, že na tomto ťažkom teréne sme dobre kombinovali, vyrovnali sme aj napriek tomu, že sme si dali vlastný gól.